tom dneska všetko máme takú. Chcem vám povedať, že kto chcete byť youtuberi, tak prosím vás, tí, ktorí neviete proste, neviete, čo máte robiť, tak prosím vás, nebuďte youtuberom proste. Pozerám dneska na šorte a tam aspoň 8 detí, takých zo Slovenska, Šteska mi tam vyšlo proste, že samé somely tam vydávajú. Niektorí ešte minulé, keď som pozerala, mali dobre, dala som im odber, ale proste kto chce byť youtuberom, tak nech sa prv učí. Normálne, ak sa stať youtuberom a nie proste, no tak ak chce byť youtuberom, tak sa stanem youtuberom, lebo proste